Šani, prepáč, že sa ťa na to pýtam, ale je to pravda, že Židia, keď pochovávajú svojich mŕtvych, tak ich iba zabalia do plachty a hodia ich do hrobu? Vy normálne musíte ako hovoriť o pohreboch a o mŕtvych, keď viete, že ja z toho grcám, že z toho grcám? Ale akože prečo nie? Veď to je normálna vec, proste hroby a mŕtvy a smrte. To patrí všetko k Prestaňte. Životu. Ja napríklad mám veľmi rada pohreby, čo všelikou tam postretáš, podebatuješ, nie? A neboštík ti už z nosa neuhryzne bobor. Tak ale to je, Šani. Šani, neopováž sa! Teda nie je to tak, ako si povedala, že toho mŕtvy... Šaniu! Že toho, čo kedysi žil, len tak zabalia a hodia ho do hrobu, do jamy. Je to také, ako všade inde. Hej? Oho. Akurát rozdiel je v tom, že toho, čo kedysi žil, jeho príbuzní musia najprv umýť a obliesť do takého rúcha. Vy ste debili, prestaň ty debil! Toho mŕtvého, hej? Áno. Ahojte. Nazar. Kamaráti. Prosím vás, pomôžte mi, zachráňte ma. Títo dvaja sprostí debili stále hovoria o pohreboch a o mŕtvych a mne je z toho hneď zlé, mne je z toho strašne zlé, no mne z toho grcám. A čo ty máš proti pohrebom? Veď po dobrom pohrebe, keď sa všetko podarí a netreba to dvakrát vyťahovať, no tak je poriadny kar a tam ti dajú aj nažrať, aj vypiť a niekedy tam je veselší ako na svadbe. Hej, tak je, Feri, čuj tu, na co, u nás aké máme nenormálne pohreby na výkaze. Čuj, také pohreby, že to budeš len kúkať, že to je minulé, jak zomrel môj chresný, strikovasil, takže všetko spili, že normálne, že mi vyšmykla to tá trúna, hej, akože rakva, čuj tu a strikovasil, dzignú dolu, až je čuškal, kotuľal dolu brehom, až do vody tam, do potoka, na čo? Pomúšali s takými mešarskými hakami ho vycahovali. To čo je toto? Poručík Úrka, nadporučík Ric.